can wait, we're only watching the skies, hoping for the best but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die out, let us V súčasnosti sa volá Základná škola kniežaťa Príbyň. Slávnostné otvorenie školy bolo v roku 1937. V minulom roku sme si pripomenuli 75. výročie založenia školy. Naša škola sa zameriava na jazyky. Okrem slovenského a anglického jazyka si žiaci môžu vybrať nemecký alebo francúzsky jazyk. Ďalej sa zameriavame na matematiku, informatiku a šport. Vybral som si ju preto, lebo táto téma ma veľmi zaujíma. Sopka je miesto, kde sa na ženský pohľad dostáva žeravá hmota dna. Magma je žeravá tavenina, ktorá má teplotu okolo 600 až 1200 stupňov sa zohrievami ilívine. Vajíčka nakladne zeleny, potom sa zmierujú na želienky a nakoniec dostávajú na čerpy migrácií. Množstvo negatívnych vplyvov, ktoré spôsobujú rapidný ústup obyvateľníkov, môžeme medzi najvýznamnejšie zaradiť masové úniky žien na dopravných komunikáciách, najnebezpečnejší je práve darnieťa. Pre väčšinu obyvateľníkov je charakteristická tzv. vernosť miestu, kde Tulipán je veľmi úspešný projekt umeleckých a tvorivých výtvorov vidiacich, slabozrakých a nevidiacich detí. Tento projekt súvisí s projektom Divadelná Nitra. Každý rok sa stretávajú dve školy. Základná škola kniežaťa Príbyňu z Nitry a Bratislavská škola. V Bratislavskej škole sú slabozraké a nevidiace deti. Septembrový tulipán. V septembrovom tulipáne sa vidiace a nevidiace deti stretávajú pri synagóge, kde chodia kresliť voľnú tému. Po nakreslení chodíme na námestie, pozrieť si divadelné predstavenie. Po divadelnom predstavení ideme naspäť do synagógy kresliť tému, ktorú opäť dostaneme. Včela vedomostná, Apis mellifera, je druh z nadčelade včely. Časti tela včely. Včela sa skladá z hlavy, hrude a brúška. Na hlave sú nejaké podlahy, ktoré používajú včelári pri svojej práci. Tak, toto je fakola a rukavice, ktorú si nasadíme, keď ideme do úlov, aby nás včely nepoškúzali alebo aby sme si nejako neublížili. Toto je fúkár, keď si ideme do úlovu, aby sme... Toto je fúkár, keď ideme do úlovu, aby sme ukludnili včely, aby nás neštípali, aby zostali v úlove. Vlastne do ňu sa skladá... Ako som sa dostala na scénu divadla? Ešte keď som chodil do škôlky, dal som Mravca Podnikavca na vystúpení pre rodičov, ktoré organizovala škôlka. Ľuďom som sa páčil a všimli si na pracovníci divadla Andreja Bagara. Pracovať sa na tom dvaja, pod dozorom pánom Šiela Vlčku. Vložím do kyseliny zriedenej vodou a môžu potom pozorovať chemickú reakciu. Metódu pomocou počítačového programu Audacity. Použili sme dva mikrofóny, ktoré snímali zvuk a program Audacity ich analyzoval. Odmerali sme si vzdialenosti mikrofónov a pripojili sme ich do počítača a zvuk prichádzal z boku. Sme sa pomocou odmerného valca. Môžete vidieť štátny znak, v sférii Icibel znamená pre Švédsko v čase, to je národné moto. Dukálna doslia je švédská hymna, ktorá praskaria voľny. Vo Švédsku je konštitučná monarchia, takže tam vládne král Gustav XVI. Čo sa týka podľudia, podľudia je tam skoro rovnaké ako u nás, ale trošku také zvyšné práve presvičené vedomosti. Ja si sa môžem predstaviť, že precvičíte mnohky percenta objemu povrchy v kvádre, ale dýmu sa nazýva tiež zároveň skúšaným. Ako vytvoríme výkon. Spravíme si napríklad tabulku z vykrásy a vyznačíme, kde bude výkon. Môže byť vodorovne, zvislо ako úhlopriečne. Vymyslíme si príklady na opakovanie ako zlomky, percentá, premena jednotek a tak ďalej. Pracovali na niečom inom. Na začiatku týždňa sme si pripravili plagát,
na výrobe jeho sme sa podielali každý a každý si len napísal svoje meno. Váš postup sa mali prísť seniori a preto sme museli rýchlo upratať triedu, pripraviť jedlá pre nich, aby sa cítili, aby tam mali taký komfort, aby im tam bolo príjemne. Plagát sme mohli mať buď fyzicky alebo elektronicky, my sme si vybrali fyzicky, čiže sme ho vyrobili na papieri a fotografiu tohto plagát sme poslali do súťaže. Plagát by mal obsahovať rôzne obrázky, grafy, mal by obsahovať také zhrnutie si všetkých dát a jednoduchý text. My sme plagát robili tak, že sme si najprv premysleli, o čom chceme robiť, navštívili sme bufet, získali sme si informácie, odfotili sme si ho a spracovali sme informácie, rozprávali sme sa o tom a neskôr všetko polepili na výkres a odfotili sme ho. To nie je jednoduché vystúpiť pred takýmto množstvom ľudí. Sami vám to zajtra porozprávajú, ako sa báli. Takže ešte raz, veľký poklon.